Zdravím vás, priatelia. Motocykel Java 350 OHV odkrytý ventil. Tieto videá vznikajú aj vďaka vám, pretože hľadáte odbornú pomoc a my vám ďakujeme za prejavenú dôveru. Dôvody sú viaceré. Niekto sa snaží ušetriť, samozrejme každý sa snaží ušetriť, ale potom ho to stojí dvakrát toľko a niekto je proste podvedený. Neviem, kto je výrobcom tohto rámu, alebo kto je predajcom tohto rámu, nevie to ani majiteľ. Tento príbeh okolo tohto motocykla je troška zložitejší a majiteľ je rád, že sa vôbec k veciam dostal. Tento rám nie je náš produkt. Toto video bude dlhšie, ale situácia si to vyžaduje. Je tu veľa problémov, ktoré sme objavili a samozrejme vám ich ukážeme. Pri takom prvom stretnutí s tým rámom by ste ich nemali šancu ani odhaliť. A prišli by ste na ne až dávno po kúpe, lebo ten postup býva taký, že vlastne, ja neviem, zoženiete si motor a postupne k tomu začnete zháňať jednotlivé veci, čiže napríklad repliku rámu, výdlu, blátniky, kolesa a podobne. A keď to už máte kompletne, tak to začnete dávať dohromady, ale niekto má inakšie finančné možnosti ako druhý, čiže niekto tieto veci vie riešiť v priebehu roka, niekto si to musí rozložiť na viac rokov. A teraz si predstavíte, že po viacerých rokoch prídete na to, že ten rám je nepoužiteľný. Zistíte, že vám tam nič nesedí a vy to jednoducho neviete ani dať dohromady. Prejdeme si postupne všetky závady, ktoré sme našli. Tieto závady však majú dosah na ďalšie veľmi dôležité veci. A na konci videa si urobíme také jedno veľké zhrnutie. Skúsenosti z praxe nás poučili, že veci, ktoré sme nevyrobili, tak im bohužiaľ nedôverujeme a preverujeme ich úplne od hlavy až po pety. A bolo to aj v prípade tohto rámu. Takže postavili sme si rám, vložili sme do neho motor a snažili sme sa vopchať do neho skrutky motor a rám, ktoré bohužiaľ vzhľadom tomu, že diery boli vyúsané, nešli vložiť donútra. Takže jednoduchšia úprava, zväčšite diery a nešli úplne ľahko tie naše náhrady za skrutky, lebo však nebudem ničiť v kuse závity, ale máme presné tyčky, ktoré sme tam dostali, troška znásilnenie donútra a začali sme riešiť ďalšie problémy. Motor nešiel, teda osadiť do rámu išiel, ale nešli vlastne osadiť skrutky, pretože diery boli mimo. Hej. To znamená, museli sa malinko prebrúsiť, aby sme vôbec, tieto sú tam doslova nabité, aby sme ich tam dostali dnu. To znamená, že keby ste zakladali skrutku, tak zničíte závit. Vidíte, čo to má za následok, to znamená, toto by sa malo nachádzať, vrchná časť krytva hadlovej skrinky, pekne v strede. Vidíte, kde sa to nachádza, je to úplne mimo. A ešte taký malý detail. Táto strana, neviem, či to bude takto vidieť, z tejto strany to bude lepšie vidieť. Tento plech, ktorý je popod nádrž, neviem, či to budete vidieť. My ho zvykneme krásne prelisovať vo forme. To znamená, aby tam bol pekný oval. Toto je vyklepávané kladivom. To znamená, nie je to ohýbané, ale je to vyklepávané. Nie je to problém, je to aj tak popod nádržou, ale nerobí to dobrý dojem. Okrem toho, je to ešte nesprávnej hrúbky materiál. To znamená, tu je 2 mm iba. Toto je samozrejme náš. Je, ktorého hrúbka už len voľným okom vidíte, že je niekde inde. Čo sa týka ešte motora a jeho osadenia. Diery na ráme sú v zlých polohách. Okrem toho teda, že sme mali problém ho tam vôbec usadiť, tak teraz skúškou krytú primáru by sme to v živote, alebo nikto, kto by toto skladal naspäť, by to neposkladal. Čiže sme len priložili zadnú časť krytu primáru. Ani sme ho neboli schopní vlastne
tými šeskami prišrobovať, lebo táto diera je mimo skoro 2 až 3 mm. Hej, není to teraz vidieť, je tam tma. Skúsim si posvietiť, ešte vám raz urobím záber. To znamená, že tu keby som osadil na šesky ten kryt primáru, tak ten motor tam nikdy nezaložím, pretože mi bude chýkať vlastne o ten rám. Že je to nezmontovateľné. Teraz môžete krásne vidieť, ako tá diera je mimo. To znamená, že áno, tu by som to síce mohol schopný byť zväčšiť tú dieru, no ale čo s týmito? Hej, tu takisto všetko je úplne mimo, celý ten kryt primár. Čiže ten by nám opieral tu na orám. Nepoužiteľné. Keďže by to mali byť SV-čkový rám, respektíve profily rámu by mali byť SV-čkové, tak je definovaná nejakými rozmermi týchto profilov. Tento rám je nejaká zmes niečoho, neviem čoho. To znamená, spodná časť rámu je Java 350 OHV a vrchná časť tohto profilu, to není ani SV, ten profil je ešte tenší. Takže dosť dôležitý detail. Zhruba len voľným okom táto vzdialenosť medzi tou maticou výfuku a tým rámom by mala byť zhruba 10 mm, no je to výrazne viacej. To znamená, že ten motor je ako keby takto dozadu natočený a ešte aj zle tie diery sú voči v tom ráme geometricky zle navrtané. Takže záchyty, reakcie. Materiál je ináč v poriadku, není to zlý materiál, materiál je správny, to isté sa týka aj krku, ten je tiež dobré. Ale čo je dôležité, vlastne toto máme nejakú skúšobnú osku. Keď nasadíme, malo by to byť napevno. Má takúto vôľu. Čiže to isté je vlastne aj tu. Vzadu. Malo by to ísť veľmi súvne, hej, musí to byť presné, takže veľmi nekvalitne urobené. Tu by mal byť závit M8, ale je tam diera o priemere 8,2. No a ak si všimnete tu z vrchu tie matice a skrutky. Skrutky sú príliš dlhé, mali by byť výrazne viacej utopené, aby nedošlo ku kolízii nábojom. A hlavne tá matica je strašne silná. Neviem, nemám teraz zberanú, koľko je, ale to je veľký potenciál na kolíziu s nábojom. Tie matky sa robia výrazne užšie. To nie je správna matica. Čo sa týka ešte zadkov, merala sa vzdialenosť záchytov a je o 11 mm širšia, ako by mala byť. Ale to sú len také prvé poznatky z analýzy toho rámu. Ešte máme podozrenie na to, že tie uhly, ktoré ten profil uzatvára, nemusia byť dobré. Takže teraz krok je taký, že musíme ten rám rozobrať, aby sme zistili, v akom stave sú tie uhly tých profilov, pretože tie diery sa musia tak či tak prerobiť. Pretože ten, kto tento rám vyrábal, určite tam nikdy nemal vložený motor a to neskúšal. Diery spodného držiaka blatníka sú 10 mm nesprávne. Takže pokračujeme v záchrane rámu. Čiže toto je horný profil. Čiže máme v osiach tieto diery, ale tieto sú mimo, nejaké 3 mm, možno 4, ťažko povedať. Tieto sú tiež mimo, nejaké 3 mm, spodné deto a ešte dĺžka profilov je rozdielna.
No, dolné profily už sú opravené, teraz krásne, okrem toho, že mali nesprávne uhly, ale teraz spolu krásne bežia, to znamená v zákryte. Predtým, okrem toho, že nemali správne uhly, tak ešte dokonca aj tie profily medzi sebou mali rozdielne uhly. To znamená, že predný bol povedzme viac dopredu, druhý dozadu, takže nie len, že ten rám bol krivý, ale boli aj rozdielne uhly medzi jednotlivými profilmi. Rám konečne prešiel všetkými opravami. Takže sľúbené záverečné zhrnutie. Tento rám, táto replika rámu je absolútny zmetok. Neviem si predstaviť človeka, ktorý si skladá túto motorku niekoľko rokov. A keď si všetko pozháňa a pustí sa do toho, tak akože musí byť parádne nasratý. Vložíte motor do rámu, skrutky nedáte, proste diery sú mimo. A to nielen medzi sebou, ako tie diery, čo sa týka uchytenia voči rámu, ale ešte aj tá poloha v ráme bola zlá. Takže motor je vychýlený proste dozadu. To má vplyv na hladinu v plavákovej komore, lebo sa vychýli, to má vplyv na štart, chod motora, pretože ten motor je naklonený. Koleno výfuku. Si zoberte, že na krátkej vzdialenosti ten tlmič výfuku posuniete o nejakých 10-15 mm a na dĺžke ramena 1,5 m vám to spraví niekoľko centimetrov. Ako to koleno výfuku spojíte s tlmičom výfuku? Čo to budete rezať, ohýbať? To si vôbec neviem predstaviť. Stúpačkový kríž, respektíve oska hlavného stojana a stúpačiek, vôľa, postavíte sa na to, to vám bude hrkať pri nerovnostiach, pritom to má byť pevné. Záchyt zadného kolesa, ďalšia hrkalka, ktorá vlastne nedrží pevne osku zadného kolesa. Čiže tým pádom to koleso bude mať tendenciu sa stáčať. Okrem toho, že to bude dvojstopové motorové vozidlo, bude to koleso ešte aj šikmé. Geometria rámu sama o sebe, tým, že profily boli rôzne od seba poohyňané, tak aj geometria rámu zlá. Tým, že predpísané profily rámov sú iných rozmerov, ako by mali byť, a takisto plechy pod nádrž sú tenšieho materiálu, to znamená, to má vplyv na pevnosť toho rámu a mechanické vlastnosti toho rámu. Takže v konečnom dôsledku pre toho zákazníka bude to veľké sklamanie. Takže toľko na záver zhrnutie k tomuto rámu, ktorý nakoniec prešiel veľkou rekonštrukciou a podarilo sa ho zachrániť. Ja vám ďakujem za príjemné sledovanie a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa.